Katedrála svätého Jána Krstiteľa v Prešove, 20. máj 2015. Začína sa bohoslúžba s účasťou viacerých grécko-katolíckych biskupov zo stredoeurópskych krajín. Kazateľom bude melchický patriarcha Antiochie a celého východu, Alexandrie a Jeruzalema Gregor III. Laham. V jeho pôsobnosti sú územia, na ktorých kresťania čelia prenasledovaniu, hraničiacemu s genocídou. Uplynulo 65 rokov odvtedy, čo takýto osud postihol aj miestnu cirkev. Prenasledované spoločenstvo sa však obnovilo, posilnené rokmi skúšok. Vo veľkej miere je to zásluha ľudí, ktorí získali vzdelanie na grécko-katolíckej teologickej fakulte. Už od počiatku histórie kresťanstva na našom území bola podpora vzdelávania základnou črtou jej predstaviteľov. Úzko to súvisí s misiou našich vierozvescov. Cirkev bola už od svojich počiatkov kľúčovou nositeľkou vzdelanosti a podnes má v tejto oblasti nezastupiteľnú úlohu. Prvý biskup grécko-katolíckej cirkvi na našom území, Gregor Tarkovič, bol profesorom teológie. Jeho nástupca Jozef Gaganec zakladal farské školy a stal sa uznávaným odborníkom v oblasti výchovy a vzdelávania sa. Biskup Mikuláš Tóth v roku 1880 založil v Prešove teologickú akadémiu. Ján Váli dokončil budovu seminára a pokračoval v zakladaní farských škôl. Pôsobenie blahoslaveného biskupa Petra Pavla Gojdiča prerušil zákaz grécko-katolíckej cirkvi v 50. rokoch minulého storočia. Ani roky väzenia ho však nezlomili. Bol to aj jeho príklad, na základe ktorého sa mohla začať nová éra rozvoja grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku. Tesne po páde železnej opony obnovili v Prešove bohoslovecký seminár. Podnes tvorí základ grécko-katolíckej teologickej fakulty. Na pôde tejto školy sa však začala aj príprava odborníkov pre rôzne sféry spoločenského života. Dejiny vysokého školstva nás učia o tom, že vždy bola veľmi dôležitá symbióza v starobilosti určitej tradície, ale aj s určitou novosťou, ktorú prináša konkrétna doba. Grécko-katolícka teologická fakulta patrí medzi takéto vysokoškolské inštitúcie, ktorý sa snúbi určitá starobilosť, dokonca taká posvetná tradícia, ale je to inštitúcia, ktorá reaguje na znamenia čias, biblicky povedané, čiže reaguje na potreby dnešnej spoločnosti. Na škole sú 4 katedry zamerané na filozofiu a religionistiku, systematickú teológiu, historické vedy a aplikovanú edukológiu. Popri teologických disciplínach tu možno študovať napríklad aj súčasné metódy voľnočasových aktivít. Je to študijný program, ktorý ponúka zmysel využitia voľných chvíľ, pomáha mladému človekovi, aby sa vedel etablovať v časovom priestore a skutočne racionálne, rozumne, ale aj s určitou duchovnosťou využiť voľný čas. Spoločným menovateľom nových študijných odborov je vytvorenie väčšieho priestoru pre laikov, ktorí majú ambíciu pracovať s ľuďmi, podieľať sa na ich výchove a vzdelávaní sa v duchu kresťanských zásad. Ďalším študijným programom je religionistika. Dáva určitú základnú etablovanosť mladého človeka, ako sa zorientovať vo viere, hnutí a náboženstiev, ktoré prichádzajú k nám z iných častí sveta. Podobné zameranie s väčším dôrazom na medzinárodné súvislosti má študijný program Multikultúrne európske štúdiá. Ďalší odbor s názvom Probačná a mediačná práca pripravuje odborníkov v oblasti právnych noriem. Praktický rozmer tohto odboru je napríklad v pomoci pri riešení sporov mimosúdnou cestou. Patrí sem aj práca s väzňami počas výkonu trestu a po ich návrate z väzenia. Všetky spomínané odbory spája ambícia uplatniť kresťanské zásady v čím širšom spoločenskom priestore.
Grécko-katolícka teologická fakulta Prešovskej univerzity v Prešove ponúka štúdium katolíckej teológie ako budúcim grécko-katolíckym kňazom v širšom stredoeurópskom priestore aj pre študentov a záujemcov povedzme z Českej republiky, z Poľska alebo dokonca tohto roku aj z Ukrajiny. Teologická fakulta Prešovskej univerzity presiahla rámec akademickej pôdy. Potvrdila to aj spomínaná návšteva melchického patriarchu Gregora III. Lahama. Patriarcha pripomenul, že práve miestna grécko-katolícka cirkev a táto akademická pôda je veľkou nádejou pre jeho krajinu. Nie moslimovia sú ťažiskovým zdrojom nepokojov. Najväčším zlom sú dodávky zbraní z vyspelých krajín. Mnohým totiž vyhovuje vojnový konflikt a nehľadia pritom na to, že pri ňom zomierajú aj kresťania. فسلام العالم من سلام القدس وفلسطين. Mňa osobne veľmi prekvapilo, že miestna cirkev a miestne obyvateľstvo žije v pokoji a vlastne tí, ktorí ten pokoj narúšajú, sú práve tí, ktorí prichádzajú zvonku. Nuž, prisúbili sme modlitbu, ozaj, aby sa moc Krista, vzkrieseného Krista prejavila aj v tomto regióne, v tejto krajine a v tejto cirkvi. Moderná doba teda priniesla aj nové výzvy pre teologickú fakultu grécko-katolíckej cirkvi. Zosobňuje totiž dôležité črty východných kresťanov nielen na našom území. Akademická pôda grécko-katolíckej cirkvi môže byť dôležitým miestom pre dialóg rôznych kultúr, náboženských i civilizačných svetov. Môže veľmi výrazne prispieť k nastoleniu mieru na územiach, ktoré sú kolískou kresťanstva.